Dobrý deň, volám sa Michal Salaj a som podpredseda odborového zväzu Moderné odbory AJOS, ktorý predstavuje jednu z najväčších členských organizácií spoločných odborov Slovenska. Spoločné odbory Slovenska sú reprezentatívna, samostatná, nezávislá a dobrovoľná organizácia odborových zväzov a odborových organizácií, ktorej hlavným cieľom je ochrana a obhajoba práv a právom chránených záujmov zamestnancov. Táto organizácia si dôsledne zakladá na svojej nezávislosti jednak voči politickým stranám a hnutiam, ale aj štátnym orgánom a organizáciám, zároveň aj voči zamestnávateľským organizáciám, ako aj iným občianskym združeniam a iniciatívam. Členovia spoločných odborov Slovenska pôsobia dominantne v oblasti automobilového, sklárskeho priemyslu, strojárstva, dopravy, ale aj služieb a obchodu. Spoločné odbory Slovenska vnímajú strategické partnerstvo a spoluprácu s Alianciou sektorových rád ako významný a progresívny prvok pri hľadaní riešení v rôznych oblastiach trhu práce, vzdelávania a ochrany práv zamestnancov, a to vďaka jej tripartitnému charakteru. Dôležitou súčasťou tejto spolupráce je aj participácia spoločných odborov Slovenska na sociálnom dialógu. Vzájomné prepájanie expertov, sociálnych partnerov významne prispieva k pochopeniu odbornej argumentácie jednotlivých strán a vytvára priestor na hľadanie spoločných postojov a stanovísk, ktoré môžu pozitívne ovplyvňovať ďalší vývoj sociálneho partnerstva na Slovensku aj v celej spoločnosti. Vzhľadom na cieľ Aliancie sektorových rád prinášať optimálne inštitucionálne systémové riešenia sústav povolaní, kvalifikácií a celoživotného vzdelávania, považujú spoločné odbory Slovenska svoju spoluprácu a členstvo v tejto aliancii za nevyhnutné pre ďalší rozvoj ochrany práv a oprávnených záujmov zamestnancov. Toto členstvo je obzvlášť dôležité v súvislosti s podporou rekvalifikácie a zamestnateľnosti, najmä v hospodárskych sektoroch, ktoré sú ohrozené novými fenoménmi digitalizácie a automatizácie výrobného a pracovného procesu. Tento projekt je spolufinancovaný zo zdrojov Európskej únie v rámci programu Slovensko.